Takže čaute všetci, vítame vás pri ďalšom videu. Zase to bude tréningové video s nejakým edukatívnym obsahom pomedzi série, pomedzi tréning samotný. A dnešný tréning bude s Tomášom Kostrejom. Tomáš Kostrej je veľmi talentovaný mladý klasik fyzik, ktorý je v príprave taktiež na jesennú sezónu Pro Qualifiers s tým, že v podstate je to ešte jeho iba druhá sezóna súťažná. Prvú sezónu absolvoval pod môjim vedením minulý rok na Slovensku s tým, že hneď sa mu podarilo jednu súťaž aj vyhrať. Ako hovorím, je to obrovský talent. Chalan začal cvičiť v podstate počas covidu len tak, s tým, že v podstate dlho cvičil s tým, že nevedel čo a jak a nejako to nebral vážne a až posledných pár rokov to berie vážne a ten progres, ktorý sa mu podarilo urobiť za tých posledných pár rokov je fakt nenormálny a v podstate pod videom bude preklik na jeho Instagram, ak si chcete pozrieť jeho súťažnú formu z minulého roku alebo chcete sledovať jeho progres alebo jednoducho followovať along túto jeho cestu. S tým, že si ukážeme, ako vyzerá vlastne jeho tréning minimálne teda 8 týždňov pred prvou súťažou jesennou, ako som povedal na NPC Pro Qualifier, s tým, že sa bude jednať o modifikovaný push tréning s doťukom na biceps. Je to tréningová jednotka, ktorú rád zaradzujem v rámci tréningového protokolu u ľudí, u ktorých sa snažím jednoducho zlepšiť biceps. Hej. Vo všeobecnosti ľudia, ktorí majú problémy s rukami, tých je viac, čiže mám viacero zverencov, ktorí majú tento typ tréningovej jednotky v rámci tréningového protokolu. Každopádne jedná sa z môjho pohľadu o veľmi efektívny tréning, pokiaľ sa snažíte zlepšiť jednoducho ruky ako také počas nejakého mezocyklu v rámci prípravy. Hej. S tým, že samozrejme bavíme sa o tom, že Tomáš je deep v príprave, už je reálne aj v nejakom kalorickom deficite podstatnom, hej, má tam už aj nejakú zvýšenú kalorickú expenditure, respektíve kalorický výdaj, aby ma zase nebuzerovali za anglické výrazy a tým pádom už nejaký extrémny progres robiť nebudeme, ale s tým, že v podstate Tomáš je extrémny talent, tak darí sa nám tú masu, respektíve tie čisté svaly lepiť v úvodzovkách aj počas tej prípravy samotnej, takže verím, že sa vám tento tréning bude páčiť. Tak ako som už vysvetľoval v jednom videu, tak v podstate Tomáš Kostrej je čisto môj zverenec, takisto ako aj Aďo má čisto svojich zverencov, hej, teda vlastne projekt Optimalizovaný je projekt, kde ja spolu koučujem s Aďom, respektíve spolu koučujeme ľudí, ktorí majú proste tie najvyššie ambície. Je to taký prémiový coaching servis, tým, že v podstate sme dvaja a jednoducho 4 oči sú vždy viac ako 2. Každopádne máme každý svojich vlastných zverencov a vlastne Tomáš Kostrej je jeden z mojich samostatných zverencov s tým, že títo zverenci patria pod subsekciu BB Bodybuilding Company, ktoré je vlastne subsekcia coachingu, ktorá v podstate spadá iba podo mňa. Hej. Takže aby bol vlastne rozdiel medzi tým. To Optimalizovaný je coaching servis prémiový, ktorý stojí viac, lebo sme tam dvaja a dvaja dohliadáme na ľudí a v podstate samostatný coaching poskytujeme taktiež s tým, že samozrejme je lacnejší, ale zase je tam pohľad iba buď mňa alebo teda Áďa. Dobre, takže začíname tento tréning hrudníkom. Prvý cvik je cable crossover s fokusom na kontrakcie na hrudník. Je to kontraktilne dominantný cvik, to znamená, že je dominantný v presne tejto fáze, kde sa kontrahuje pectoralis major aj minor, s tým, že v podstate, tak ako som už veľakrát spomínal, kontraktilný potenciál svalu je najvyšší na začiatku tréningu, preto začíname kontraktilne dominantným cvikom. Išli sme prvých pár aktivačných sérií, hlavne kvôli CNS-ke, ale aj kvôli prekrveniu samotného svalu, kvôli rozhýbaní klbov a tak ďalej a tak podobne, aj kvôli prevencii zranenia. A teraz v podstate idem top set, kde sa sústreďujeme, hovorím hlavne na kontraktilnú fázu. Čo majú problémy s krčami, hlavne v dolnej časti tela, tak sa im jednoducho odporúča normálne bežne piť tonik pred spaním. A je to veľmi efektívne. OK, takže pokračujeme
najsilovejším cvikom na hrudník v tomto tréningu. Ide o incline, v podstate Smith Machine, s tým, že v podstate máme trošku užší úchop, aby sme vedeli viac simulovať v podstate tlaky s jednoručkami, s tým, že v podstate takto docielime vyšší rozsah pohybu. Pre Tomáša toto nie je jeho domovské fitko, aj on býva v meste, ktoré je v podstate hodinu vzdialené od Košíc, v Michalovciach, s tým, že v podstate preto musíme aj pri jednotlivých cvikoch viac skúšať, akú váhu mu zvolíme na ten top set. Hej. To znamená, že nám logbook teraz nejako nepomáha. Musíme fakt zisťovať, že či váha, s ktorou ide, je už tá, ktorá by mala byť na ten top set, alebo ešte potrebujeme ísť viac sérií, kým sa dostaneme k tej váhe na ten top set. Toto vo všeobecnosti ľuďom odporúčam, aby jednoducho, keď cvičia vo fitku, na ktoré nie sú zvyknutí, na strojoch inej značky, tak jednoducho dať si viac tých vôdzovkách medzi sérií, aby zbytočne proste sa nezranili. OK, takže tretí cvik tréningu, chest press, s tým, že väčšinou som radšej, ak by to bol chest press v ľahu, ako napríklad tento chest press, ale tým, že je obsadený, tak ideme takúto variantu, s tým, že v podstate zase si pectoralis major hlavne prechádza celým pohybom, trošku zapájajú aj predné delty, trošičku triceps, ale hlavne ide o pectoralis major s tým, že je to druhý taký ťažký cvik tréningu na hrudník. Dobre, takže posledný cvik, kde sa fokusujeme na hrudník s tým, že opäť, hej, taktika prebraná od Danteho Trudela s tým, že mi dáva veľkú logiku, či už fyziologicky, anatomicky, biochemicky. Ide o prepumpovanie svalu, respektíve o predúnavu svalu týmto cvikom s tým, že tá pointa tohto je to, čo bude nasledovať potom, čož sú vlastne dipy so zameraním na hrudník, kde pôjde o hyperexcentrickú fázu, ktoré si ukážeme o chvíľku. Tu už sú tie spomínané dipy s fokusom na hrudník. S fokusom na hrudník sú tým, že telo tlačíme dopredu, s tým, že tieto držadlá, ak sú nastaviteľné, tak sú od seba a fokusujeme sa vlastne na excentrickú fázu hrudníku a následne na hyperexcentrickú fázu, čo je vlastne, kedy už sme v excentrickej fáze, ale už sa nevieme ani maximálnou snahou pohnúť do kontrakcie. Aký je tvoj obľúbený cvik na prsia? Tlaky na multiprese. A prečo? Najskôr. Najviac sa mi páči. Názor na tlaky na multiprese? Tlaky na multiprese sú super, ale za mňa sú aj lepšie varianty tlakov ako tlaky na multiprese. Pokiaľ sa bavíme o tlakoch na ramená, tak je dobrý stroj na tlaky na ramená, ako je napríklad stroj v najlepšom fitku v Košiciach, v City Gyme Košice, tak je to lepšia varianta ako tlaky na multiprese. Lenže vo veľa fitkách bohužiaľ dobré tlaky na multiprese, respektíve dobré tlaky na stroji neexistujú, respektíve nie sú. Tým pádom musí človek ísť tlaky na multiprese ako druhú najoptimálnejšiu variantu. Ale bavíme sa o prsiach. Ak sa bavíme o prsiach, tak je to veľmi podobný príbeh. Hej. Vo všeobecnosti záleží aj na anatómii človeka. Hej. Proste jednoducho niekomu bude viac vyhovovať multipress, niekomu stroj. Je to trošku iné ako pri ramenách, kde väčšinou, ak je dobrý stroj, tak za mňa ten stroj bude furt lepší. Ale pri tomto už viac záleží na individuálnej anatómii človeka. A dá sa to napríklad aj alternovať rasto. OK, takže prvý cvik na ramena s tým, že v podstate ideme s fokusom na kontraktilnú fázu, takisto ako sme išli pri hrudníku, s tým, že v podstate ideme jednoručne, aby sme sa vedeli lepšie fokusovať na ruky unilaterálne, hej, a v podstate tým pádom zamedzíte tomu, že ak by vám skôr zlyhávala jedna ruka, tak musíte ukončiť cvik, lebo proste nevládze a druhá ruka by ešte vládala. Hej. Že preferujem unilaterálne varianty pri tomto. Ide nám hlavne o kontrakciu, preto volíme tento stroj, kde až tak do excentrickej fázy sa ísť nedá. Excentrickú fázu si odbijeme v neskoršej fáze tréningu. Strašne ma ináč baví celý RIR, respektíve Reps in Reserve koncept u
začínajúcich cvičencov. Za mňa začínajúci cvičenec má veľmi malé poňatie o tom, čo to znamená reps in reserve. Ako ja postupujem pri programovaní tréningového protokolu pre človeka, je tak, že si rád pozriem jednoducho video z toho, ako vyzerá jeho top set, ktoré séria do zlyhania, lebo je rozdiel medzi svalovým zlyhaním a medzi mentálnym zlyhaním. A začínajúci cvičenci jednoducho väčšinou zlyhávajú proste mentálne a nie svalovo. To znamená, že ich top set svalového zlyhania je pre niekoho proste reps in reserve, 4 reps in reserve, hej. Čiže za mňa koncept reps in reserve je super, ale pre cvičenca, ktorý nepozná rozdiel medzi mentálnym a svalovým zlyhaním, je to veľakrát proste tá vec, ktorou sa oberajú o strašne veľa progresu a hlavne v tých začiatkoch. OK, takže presunuli sme sa na hlavný cvik na ramená v tomto tréningu. Ide o cvik, kde zaberá hlavne stredná a predná hlava deltoideu, s tým, že samozrejme trošku sa zapojí aj triceps, ale sekundárne a veľmi minimálne trapezius pars descendens. Ale hlavne ide o prednú a strednú časť deltoidu, ktorá si prejde celým rozsahom pohybu a opakujem, ideme top set, ideme do svalového, nie mentálneho zlyhania. Takže to bude aj efektívne na či už sarkoplazmatickú alebo myofibrilárnu hypertrofiu. OK, takže opäť ramena končíme cvikom zameraným na hlavne hyperexcentrickú fázu, ktorá bude na konci tohto cviku, keď už bude sval maximálne vyčerpaný. Zapamätajte si pojmy kontraktívny potenciál svalu, zapamätajte si pojmy top set a zapamätajte si pojmy hyperexcentrická a excentrická fáza. Aj to, respektíve jeden z mnoha dôvodov, prečo moji a naši zverenci robili, robia a aj budú robiť životné progresy. OK, takže začíname triceps. Začíname cvikom, ktorý je dominantný v kontraktilnej fáze. Hej, je to cable, triceps, pushdown s tým, že aj unilaterálna verzia je super, ako sme išli v tréningu zaďom. Aj táto obojručná varianta je fajn, pokiaľ nás tlačí čas, ako napríklad dneska nás tlačí. S tým, že s Tomášom používame tieto BFR bands alebo KATSU, hej, Blood Flow Restriction Bands. Je to kvôli tomu, lebo vo všeobecnosti ľudia majú pocit toho, že dokážu ten sval lepšie kontrahovať. Zlepšuje to neuromuskulárne prepojenie svalov. Je na to aj niekoľko scientific papers, ktoré potvrdzujú účinnosť týchto blood flow restriction bands a z môjho pohľadu, respektíve z mojej osobnej skúsenosti s ľudia, ktorí majú problém s rukami alebo ruky sú ich slabina, tieto blood flow restriction bands sú jedna z vecí, ktoré dokážu extrémne pomôcť. Ďalší protip, tieto jednorazové blood flow restriction bands, respektíve jednorazové, tieto najlacnejšie blood flow restriction bands sú najlepšie kvôli tomu, lebo sa uvoľňujú s napumpovaním svalu. To znamená, že ich môžete zatiahnuť hoci ako silno, oni trošku povolia stále, ako sa napumpuje sval, čiže to stiahnutie stále by som povedal ideálne, ani nie príliš silné, ani nie príliš slabé. OK, takže prechádzame na hlavný cvik na triceps v tomto tréningu s tým, že v podstate ide o, jak sa volá ten cvik do piči. Po slovensky. Dumbbell extension s jednou ručkou za hlavou. S tým, že v podstate opäť sval si prechádza, tá triceps si prechádza celým rozsahom pohybu a ideme do svalového zlyhania. Ako si môžete všimnúť, tak pri týchto BFR bands sa najčastejšie robí tá chyba, že si ich ľudia nechávajú na sebe počas celého tréningu. Hej, za mňa je oveľa efektívnejšie dávať si ich dole po každej sérii, hlavne kvôli tomu, že telo zvykne kompenzačným mechanizmom, ak je nejaká časť nie úplne dokonalo dokrvená, ju hyper prekrviť potom, keď už je možnosť ju prekrviť. To znamená, že v podstate po tom cviku, keď sa nahromadia tie metabolity, dôjde k hyperprekrveniu danej svalovej skupiny, ktorá bola nejakým spôsobom restricted. Takže to je za mňa ten úplne najideálnejší spôsob, ako používať BFR band. Dať si ich pred sériou, hneď po sérii si ich dať dole. OK, takže triceps finisher, hej, zase ide o to isté, čo nám išlo pri hrudníku. Ak ma chcete zjebať za tento cvik, tak toto je prebraté od Hypertrophy Coacha, hej. Zase sa jedná o verziu proste hyperexcentrickej fáze od Danteho Trudella. S
tým, že v podstate ideme prekrviť sval čo najviac. Hej, ideme využiť najprv kontraktilnú fázu, ide najprv opakovania od polovice dole, s tým, že by využil iba kontraktilnú fázu, vlastne dokončil ten kontraktilný potenciál toho svalu. Keď už nebude vládať sa dostať do kontrakcie, vypustí to, počka chvíľu, 6 sekúnd, 7 sekúnd, potom pôjde zase celé opakovania s tým, že tam už nepôjde tak o tej kontrakcie, ale skôr o tú excentrickú fázu hore. Potom, keď zlyhá, zase počká nejakých 6-7 sekúnd, otočí sa a pôjde spoza hlavy 5x5, to znamená, že v podstate pôjde 5 opakovaní v celom rozsahu pohybu, ostane v excentrickej fáze, zase 5 opakovaní v celom rozsahu pohybu, zase excentrická fáza, až dokedy nebude vedieť s daným svalom proste ani pohnúť a ostane v hyperexcentrickej fáze a vlastne sval zlyhal úplne. Ostáva v excentrickej fáze. Ako si môžete všimnúť, tak v podstate ten rozsah pohybu sa stále s tým, ako sa sval unavuje, jednoducho proste zmenšuje. Opäť 5 sekúnd excentrická fáza. Teraz už v podstate nevládze sa dostať takmer už vôbec do kontrakcie. 5 sekúnd zase excentrická fáza. Sval trpí, je tam bolesť, ale opäť bavíme sa o tom, že je rozdiel medzi enhanced a ne-enhanced cvičencovi. A koniec. Doťuk na biceps, hej, v podstate jeden cvik v jednej sérii. Je to superset, zase hovorím kvôli tomu, lebo je to doťuk, je to jedna séria. Je to iba o tom, aby tam došlo k nejakej stimulácii minimálnej. Začíname týmito bicepsovými zdvihmi na naklonenej lavičke. Opäť pracuje tu hlavne biceps brachii caput longum, ale aj caput breve. S tým, že vlastne potom sa presunieme na wall bicep curls v pronácii, kde bude pracovať hlavne brachialis a brachioradialis. S tým, že tieto svaly podľa mňa lepšie pracujú, keď je biceps brachii predunavený. A potom sa vlastne vrátime naspäť, aby sme dokončili hyperexcentrickú fázu pre biceps brachii. Takže brachioradialis, brachialis, s tým, že v pronácii sa budú zapájať lepšie. A v podstate teraz nám ide už iba o viac menej tú hyperexcentrickú fázu, aj neočakám nejaké veľké množstvo opakovaní, iba fakt pár opakovaní. A v podstate tú hyperexcentrickú fázu, ktorú keď ste so sparingom, tak si ešte viete okoreniť niečím takýmto, že v podstate mu pridáte negatívny odpor. Ako sa cítiš po tomto tréningu? Po piči. Baro dobre. Ako sa cítiš po tomto tréningu ty? Podobne, keďže je to po piči tréning. A som celkom rád, že začíname byť toľkým ľuďom v zuboch už teraz a neviem sa dočkať toho, čo vlastne bude na konci tohto roka, takže sledujte ďalej.